Dobrý deň, milí priatelia. V tomto výučbovom videu sa zameriame na tri pojmy, ktoré súvisia s následným skúmaním deliteľnosti čísel, a to konkrétne, čo je to prvočíslo, zložené číslo a číslo 1. Ja sa osobne priznám, tieto tri pojmy sú veľmi moje obľúbené. Či už na základnej škole, prípadne pri maturantoch, veľmi často sa práve na toto pýtam, na toto sa zameriavam. A práve preto aj vzniká toto výučbové video, aby ste možno aj vy mali možnosť sa dozvedieť o týchto troch pojmoch niečo viac. Čo je to prvočíslo? Veľmi často práve, či už u maturantov, prípadne u žiakov na základných školách zaznieva, už hneď v týchto úvodných definíciách, alebo teda v tých úvodoch tých vied, ktoré formulujú, hneď taká jemná nejasnosť. My tú deliteľnosť, ktorú chceme skúmať, tak skúmame na obore prírodzených čísel. Prírodzené čísla sú také 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak ďalej a tak ďalej. Čiže nie sú tam čísla záporné, nie sú tam čísla desatinné a nie je tam číslo 0. Takže my keď budeme chcieť vysloviť nejakú definíciu, tak každá tá definícia, či už prvočíslo alebo zloženého čísla, musí začínať tým, že sa jedná o prírodzené číslo. Áno? No, prvočíslo, prvý pojem, ktorý tu máme, tá definícia znie takto. Prvočíslo je to nejaké prírodzené číslo, ktoré má práve dva rôzne delitele. Áno, prirodzené číslo, ktoré má práve dva rôzne delitele. Číslo 1 a samé seba. Áno, vidíte sami, koľko je tam dôležitých podmienok. Prirodzené číslo, práve dva rôzne delitele, číslo 1 a samé seba. Nič iné. Áno, milí žiaci základných škôl, vy by ste mali poznať určite prvočísla do 20. Keď sa na tým zamyslím, o jednotke podebatujeme za chvíľu. Určite je to číslo 2, číslo 3. Čo štvorka? Je to prvočíslo? Som schopný uvidieť jednotkou sebou samým, ale zároveň ešte aj číslom 2 napríklad. Takže nie. Peťka určite áno. Šesku videlím aj dvojkou, aj trojkou. Sedmička určite áno. Osmička pár nevidelím dvomi. Deviatka videlím tromi. Desiatka dvomi piatimi. Jedenáska, ďalšie prvočíslo. Dvanáska, videlím dvojkou, trojkou, štvorkou, šeskou, tam je toho strašne veľa. Trináska, určite áno. Štrnáska, videlím dvomi siedmimi. Petnáska, videlím tromi piatimi. Šestnáska, dvojkou, štvorkou, osmičkou. Sedemnáska, určite áno. Osemnáska, delím dvojkou, trojkou, šeskou, deviatkou a tak ďalej. Devätnáska, určite áno. A pre vás, milí stredoškoláci, my by sme mohli aspoň do 30 pokračovať. Takže 20 jasné, že nie, 21 tiež nie, 22 nie, 23 určite áno. 24 nie, 25, 26, 27, 28, 29, áno. 24 jasné, že je deliteľná dvomi, 25 piatimi, 26 dvomi, 27 trojkou, 9, 28 dvojkou, 29 ďalšie prvočíslo. Áno, takže tu máme vypísané prvočísla. Čo si na nich všimneme ako nejakú spoločnú vlastnosť? Vidíme tam len jedno jediné prvočíslo, ktoré je párne, a to je dvojka. A tá dvojka má zase dve špeciálne vlastnosti. Tá prvá, je to jediné párne prvočíslo, žiadne iné neexistuje, z toho dôvodu, že každé číslo, ktoré už je párne, 4, 6, tak už tou dvojkou deliteľné určite je. A je to zároveň najmenšie prvočíslo. Áno, čiže ľahko sa to pamätá. Dvojka, dve špeciálne vlastnosti. Najmenšie a zároveň jediné párne prvočíslo. Všetky tieto ostatné, ktoré tu sú, budú určite nepárne. Čo zložené číslo? Tá definícia je zase veľmi jednoduchá. Zložené číslo je také prirodzené číslo, ktoré má viac ako dva delitele. Čiže sú to všetky čísla, ktoré tu ako keby by vyplňali tie medzery. Áno, čiže 2, 3, následuje 4, 6, 8, 9 a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Áno, čiže zložené číslo je zase také prirodzené číslo, ktoré má viac ako dvoch deliteľov. Som ho schopný vydeliť jednotkou, som ho schopný vydeliť sebou samým, ale ešte tam existuje nejaké ďalšie. Pokiaľ sú tie čísla párne, tak ho určite videliš dvojkou. Pokiaľ sú to napríklad také čísla, že sú to násobky čísla 3, áno, tak ho zase videlím trojkou a tak ďalej a tak ďalej. Hej? Čiže toľko k zloženým číslam. No a potom je tu číslo 1. Moje obľúbené a tá definícia veľmi obľúbená. Taká problémová otázka, že prečo číslo 1 nie je prvočíslo? Práve vzhľadom k tej definícii. Pretože v tej definícii sa odohráva, že prvočíslo je také prirodzené číslo, ktoré má práve dva rôzne delitele. Má jednotka dva rôzne delitele? Videlím jednotku sebou samým? No videlím. Videlím jednotkou
jednotkou? Videlím jednotku jednotkou? Videlím tiež. Lenže tie dva delitele sú predsa rovnaké. Preto v tej definícii prvočísla nesmieme zabudnúť na to slovíčko rôzne. Áno, má práve dva rôzne delitele. Pretože keby sme na ňo zabudli, tak tá jednotka by tam teoreticky tiež patrila. Lenže jednotku videliš sebou samým, videliš ju jednotkou, lenže tie dva delitele toho čísla sú rovnaké. Áno, čiže jednotka tým pádom nie je ani prvočíslo, ani zložené číslo, ale je to jednoducho číslo 1. Áno? To sú základné pojmy, ktoré s týmto sú spojené. Pamätajme si ešte to, čo som spomínal, že dvojka ako prvočíslo dve špeciálne vlastnosti, jediné, párne a najmenšie. A v rámci tohto ako keby skúmania prvočísla zložených čísel ešte na to existuje tzv. Systém alebo teda nejaký taký spôsob, akými tie prvočísla napríklad od 2 do 100 hľadáme. Volá sa to, že to je tzv. Eratosthenovo sito. Na túto tému tiež nájdete video na mojom YouTube kanáli, možno ešte nie teraz, ale pokiaľ toto video sledujete možno už o 30 rokov, hej, pokiaľ ešte YouTube existuje a YouTube kanál Matikár, tak už tam eratosthenovo si to určite nájdeš. To nám práve slúži na to, aby my sme našli všetky prvočísla, ktoré sú do 100, áno? Ale to vravím si vysvetlím až v nejakom ďalšom videu. Zmyslom tohto videa bolo vysvetliť pojmy prvočíslo, zložené číslo, zamerať sa na špeciálne postavenie čísla 1, že to nie je ani prvo číslo, ani zložené číslo, a povedať si dve základné vlastnosti čísla 2. Ďakujem za pozornosť, verím, že už teraz pri definícii prvočísla zloženého čísla a čísla 1 sa nepomýliš. Prvo číslo, prirodzené číslo, ktoré má práve dva rôzne delitele, zložené číslo, prirodzené číslo, ktoré má viac ako dvoch deliteľov, a číslo 1, ktoré má síce dva delitele, lenže tie delitele sú rovnaké, nie sú rôzne. Takže preto jednotka má špeciálne postavenie. Ďakujem za pozornosť. Budem sa na vás zase tešiť v ďalších výučbových videách. Predtým ešte nezabudni na like, na odber, na komentár, pokiaľ niečo chceš zdieľať aj ostatným. A sledovať ma môžete kľudne aj na sociálnych sieťach, ako je Facebook Matikár.sk, Instagram Matikár.sk a na tomto YouTube kanáli. Majte sa, ahoj.